3 Ečka long. 3 long, 3 long. Spodne. Tak tebe jebe, on skočí! To čo, preplo? Taká pred Bčkom, aj keď si nám ide, longu. Ja som na Ačko, no. Kamer. Češok som išiel na Ačko. Tak, ty si kokot. Na CT1. CT. To čo ako malo byť? Radeček krmí myš? Neviem, či beriem Black Flag. Neviem, mňa nebavia tie vodnaté kokocinky. Kekso, maniačik, dig za givnutý sap. To potrebujem hilfe. Tyko, ty máš zaujímavý tento. Takže ty potrebuješ hilfe. Pospodne. Poďme na mid, nie? Ďalší, koľko ich tam je? A čo, čisto, hej? Áno. Zachraňovať vás musím, to je house. Čiže ani 1400x960 alebo x900, čo bude čistejšie? To mi pripadá čistejšie, nie? Prečo x960 nie je čisté, že to je rozmazané, aha? Ale to také väčšie, či mi jebe? Čiže teraz väčšie alebo není? Čo teraz zmení, ukáž? Čo si myslíš, že si išiel na Bčko? Fírovica, 4 hlavice? Ty kokot, mal som ťa počúvať s tým rozdvíškom asi. No, a môj cross si daj, get rideov. Najlepší. Tak je drideoven to? No. Mišo, keby má aj ruky get raidové, tak hra jak postihnutý. Jak rest. Škoda, že je to akože... Bežíš long? Idem z autobusu asi. Dostal hidden. Môže byť spodné. Can be lower. To je nejaký reportík. Fírovica s tým môže trošku vidieť. Maybe long teoretické. Dozad z midu. Trávil som tej severe toho pičusáka, videli ste to? Ja budem ten cross, ale v inej farbe, Fear, lebo ja piču vidím. Žlutý si ho dám. Nada ste žltý? Pardon! Kek som jak ešte raz dík. Potrebujem pauzu. Prečo? Potrebujem odbehnúť. Máš. Tak Nedalo pauzu, dobre? Beriem tvoj kalach, ale záleží. Idú do piči. No. Nie spodne. Tu green Nie is long. spodne. To bylo spodne. Ešte jeden token, ešte jeden, nie? Neviem. Nie, to už je kliknuté. Bacha, aby nepúšal Bčko token. To som mal za zbraň. Aha, Taxikár. Tak ty pak v nejakom programe. kôdu vyjebal. Počúval tunely. Stupid Polish inhuman retarded dog. Sa bude dúkať do oného, ty koho nie? Do tohto piče. Retard. Flash mi long? Môžem. Čau, Res, tá tvoja vyjebaná popolnica na kolesách dobre dostala na piču od môjho Golfu 1.9 TDI. Dobre. Dogol cross nechcem. Mám moc maličky. Mám rád väčšie crossy. O čo si?
Togen, či ak investuješ svojich 40 litrov, čo si vyhral na gambe? Asi žiadnu. Flashu longovicu. Ste prehrali? No, však 1v5 som ostal. Ale 4. Ten hráme. Poď mi pomôcť, flešem to. Smoknem sa to. Držím tomu. Hodím tam hečko. Dajte. Ja mám málo HP, chodí tam niekto s týmto, s bombou. To bude mať HPčko. Máte ešte niekto Smoky už budú smoke? končiť, chalani, musíte ísť. Nie, teraz dala, je zlý. Ešte jeden site? Nie. Nie, nie. Tyko, ja mám málo HP na tú bombu. CT vpravo. Musel mi ju streliť pekne. Bombička. Posledný short. Môže ísť long alebo short. Daj si tú zbraň, prosím ťa, ty klisa. Dobre. Asi. Hezký pokus! Kedy sa losuje ten Cybertruck? Ešte raz, kamaráde, letíš. Čo povieš na to? Ešte raz a letíš! Zle sa mi tu nejako, som tu zle podľa mňa. Bol som čuraj, Mišo, pýtal sa niečo? Že ak investuješ svojich 40 litrov, čo si vydal na gambe. Vrátim ich naspäť. Ako do gamby? Investične. No, spoločenská zodpovednosť. Aspoň 5 by si ináč mohol skúsiť, že? Veľké otoče s 5. Ja som ešte aj 50 eurové, no. Ďakujem za kávičku, Arty. Pušil mi daj, bacha. Hej, Short vypo. vidím niečo? Vidím. Môže prejsť smoke. Tak to povedz. Dete. Pič. Jedno HP nám ide. Vypo na šorte. Počkaj, ten prográdny šiar je akože dobrý ako... Môže bojať spodné aj pušovať. Je tu nejaká zbraň? Vypo by tam malo byť. Má jedno vypo, hej. Jeden mid. Koľko je taká Poďme. základná váhovka pre bežných ľudí bez sypania? Akože keď si chlap okolo 30-1 cm sa vyjesť a vyzerať dobre Jak na kúkajú. si je to nereálne a treba tam nastreliť gau testu. Ten má malíčko. Ten na to je pravdepodobne. Ja nie som, to je ešte. Čo si zajebal? Strašne dobrý reaction time majú, že vidím spoza rohu a hneď ju mám. No ja som napríklad ani nevyšiel, dostal som... Aká je bežná váha? Čo to je za pičovinu? Keď si chlap okolo 30 100 cm, dá sa vyjesť a vyzerať dobre na 90 kg? No jasne, prečo nie? Prečo by si nemohol vyzerať dobre na Tu má 90 zase kg? vypo, hej. Neviem, pred Bčkom hrajú to na betónu ako koti. Spodné? Neviem. Rozbijem jeden smoke, token? Nemusíš.
Daj bacha, minus. Váram. Dead. Mid dead. Ešte nám ide, ešte nám ide. Ešte jeden na CT, na CT. Poď so mnou, idem prvý, tu máš bombu. Je naľavo je. To je kokot skurvený. To je normálne podvradiacká kurvička. Bacha môže byť na mide, ktorý mne podľa mnou. Dobrý je? Pepa, ty si... Chápeš, že nevidím spoza rohu a už ju mám. Ja tomu nechápem, ja vidím spoza roha a už ju mám. Nevieš si predstaviť, že ten kokot, ja som videl, jak mu zašiel členok doľava a on to normálne hen tak píkol jak retard pojebaný. Poje. A ten nás dreky ako môže začať akože tráfať niečo? Čiže ja chcem vedieť, aký je v tom rozdiel medzi 900 a 960. To mi naložil. Chce niekto smoknúť mid? Čiže, čo sa zmení, keď to zmení? Povedzte vy. A potom už som Jo, pri 2 granáty na longu. Minus A ani pak niečo? mid na mid. Spod, vypehol mid. Aj, vy to nepikujete. Long push jeden. Máš ho, Mám ho, či ho nemám? máš. Má zil, zabil si ho, Ešte zabil si jeden, ho. Mišo. Na close kde? Neviem, na bol. Počkaj, idem prvý. Middle Xbox je EVP. Ja to flashím, ja to flashím. prvý. Vydrž, to flashím, vydrž. Ja vám to flashím, vydržte. Počkajte. Flashujem. Pyr, Bacha na chceš pit. kalach? Bacha na pit. Auto. Či čo auto, kurva. Auto dead. Jeden mám vypol, Vykumulovaný. sajne, že? Obaja. Posledný. Poď, Mišo. Pekne raz. Nice shot. Nebol si sa toho iba tak do... Už som dostal stále, hovorím, že budem utekať, trafím a raz, pozastavím a s tým a som piči. Poď mi Fear, prosím ťa. Tu máš. Jeden na pík long. Drky. Yes. Takže v kľude môžeš mať 90 kg, vyzerá dobre, samozrejme. Tak budeš dobre papať, rozumne papať, nie že dobre, ale rozumne papať a optimalizuješ tréning k tvojmu životnému štýlu, tak môžeš byť úplne, ideš, možno pošumiť. Tak ja som motlý celý čas. Long nič. Dobre. Čo ti jebe, ešte jeden low rock. Ešte naľavo. Ne. Naľavo. Pekne. Máme long. Spodných. Pas. Kúkam ti to. Koľko tak on to ide doma, pušuje ten retard. Čo je chorý? Pushing smoke. Car one. Sám bude pušovať s Vipom short ten retard. Jeden spodná. One over, one long. One short. No, rozmýšľam, že zoberieme Vipovicu asi. No ukáž. Zoberiem Vipoč asi. Dreky máš piči? Dreky to má piči. 100 damage. 8 kvôl. Teraz si dohral na 5k, redinka sú 4, Neviem, že kam ich mám máš ísť, toľko. proste, oni Tu je v každú sú hru. všade, ty. Tak 95% hier sú čitri. Skúsim long, či tam je vypol. Pekne. Teraz tam bolo... Nebolo sa to Čo takové. smokoval? Jeden preskočil. Tak ty si koko normálne? Vipo máte na onom. Bomba. One middle, Jeden one. nám ide, na ACT. Išiel smerom k tej spawnu. A jeden pušuje mi. A oni... Biehanu. Na boxe. One short. Môžeš skočiť na CT? Ísť do B? Už nie. No, už plantujem. Obidva že. Vydrž. Two short. Jeden Gandalf. Two short. Jeden už Gandalf. Oh no, one long, one short.
Škoda, že si neskočil, no. Veľmi super kolo. A ten Redder sa ako otočil a išiel ako na long, čo ho preplo normálne. Face je pre decka, to je moc ľahké. No chlapci, idem asi rašnúť long. Alebo ty MK ideš. Tam taký flash je vybavené. Kiko, diadvojich 6 za 40, ďakujem. Snažím sa, verte mi. Nie, až na flash. Bežím. On pripiruje, vypo dead. CT. Short jeden bude. Pekne. Jeden sú CT, jeden short podľa mňa. Tak hrovka. CT dead. Hey, Posledný side side. last. Poďme. Nechceš ísť B? Ešte. Beží. Letím. Yes. Doletal. Dolítal spätne. Jebečkovia. Krása. Bože, nebudem ťa zdraviť, si krísa skurvená, bohužiaľ. No dobrá flash na tom longu. Voslepli. Lixo, čau. Ktorý to má stále v riti? Stále. Na piči. Tak Right side. One middle. Poďme. Ktorý teraz Maybe podľa mňa. pushing lower. or mid. Môže byť over. Short dead. Vypo. Je tu Pred vyplná. Bčkom. Pekne. Ježišmária. Je na sajte, na rampe. poďte B, či? Môže byť. Middle and big. Chalani. Poďte B. On ramp. Myslíš, že akože je cez flash? Vieš čo, zase mi kokot. Labrador dead. Last side, last Short. side. Shorty, nie? Na Môže shorte byť. má Range pravdepodobne bombu a má vypo, môžeme aj vypo. Ninja. EVP. Počkaj, Firu, počkaj. Short. Pekne. Pekne, Fír, do piči. To sú kokoti. Čiže ale prečo náš Dreky má 2 fragy, čo ho preplo? Bol trolling. Máme vypo. Draky drobe vypí aj long. Neotočil som sa, lebo oni hádžu flash a Tam vybehnú. jeden Predtým, než poslať, praskne, chápeš, tie kurvy? No, môžeš. Už tam samozrejme aj bacha. Nemôže byť zo spodných. Už je spodná. Dovoľte. One more. Nevidím nič. On mi jebne hlavu, dve Tak je tam hlavy mi ďalší. A ne, naľavo a napravo, ešte jeden. S vypom pušne kata. Dobre, jeden na B. Ale možno to bol decoy, ale. Môže z nich fajsovku? Môžem vám ísť na short. Jeden Bčko. Tam ide. Obaja. Ale hovno. Ty, koľko to bolo len 6-6 ako chlapci, poďme. Čau Rejs, pamätáš, keď ste s ním bol slávny a chodil si bosý po Dubnici? Tak som ti hodil drobné posledné, čo som mal. Tak je čas zúročenia. Vrať mi ich, ty namyslený kokot. Dohodne. Máš to mať.
si dám sám token. Short nič nevidím. Ktorý tam išiel, ty Krisa? Jeden top mid. Top mid jeden. Môže ísť short. Could be short, careful. Jednotku zabehu. Token, prosím, nepušuj to! Ty kokot! Bomb. One long. Alright, one more shot. Asi mu tudy, ty jeblinton. Ja, chcel som ísť za dvere. Shot idú. Short, push bomb. Flash short. It's city. Cete. No. Pri tebe, Fury, pri tebe. Dobre. Tak dobre, mne dá hlavu a tebe sa nové Iťo otočí. To je guma. Viem, odkiaľ máš tých 15 killov. Takéto On je šetky. taký jamčík, no. Obetuje 3 svojich, aby dali jedného. Určite. Kedy začína sezóna? 6. alebo 7. Nate is better than Autumn. Just by Nate. Damage is slow. Bigger damage. Spodné veľa. Veľa B. Is B. Pušte do smoku, to Ja nebude. dostanem hlavu prvú, ty kokot. Nám ide. Dory, už teta. Víš, že po mne bude čakať? Fyr, ja ťa priebem, ty kokot. Čo ja som ježia kokot? Push. Si ma predal. To si fakt šiel? Nebude čakať. Beží B. Beží B jeden long, Hore. že? Hore, ty Krisa. Nemáš za čo. Zasa na teba ani nepozrie, ty mňa čaká, že idem do smoku. Čo ti jebe? A neviem, aký v týchto pičovinách rozdiel. V týchto rozlíškach. 1400. Neby som sa double tap, ty kokot. Do Glocku? Hocičoho. MG, hoď mi Na niekomu Firovicu sa gráty. zase nekúkal typek? Jasné, že nič vôbec. Kúkal. Úplne. Mňa čakal normálne zázračný ty kokot. Lebo bežne sa proti hen takým kokotom ho nepúšuje smoke. Je Dark, trafil ma tak kokot. Dva Dark. Ešte jeden Dark. Spodne dvaja. To mid? Ešte jeden spodne, nice, pekne. Tu sa aj low HP. Má málo, nemá full. No vidíš mu tam hlavu. Videl si to? Tung tung šahúr! Dobre. Ja si dám nové profilovku tung tung šahúra aj sa budem boleť na Steam, mám piči. Tung, šahur. Ktorý, jaký tam ešte mená? Kto tam ešte taký? Mal by si ho dať... Crocodilo Bombardino. Cappuccino si dám. Ale myš by som Cibulina cappuccino, či jak ja sa kurva Na volá. chrbát si dať. Na chrbát si dať tetovanie očí. Valerina Cappuccino. Áno, tá. Kapučinku. Lover. Short. Sklony veľ. Pozri sa. Normálne sa slakne s Galilom cez celý mid mi ujebe. Dobre? Chod do piče. Idú. Aj prečo by sa pozeral sem? Z jakého doktoránskeho titulu toto vyčítal ten géňo vyjebaný? Jeden close bude, hej? Bože môj. Poď, aby smokni si to čili. Poď ma busnúť tu. Idem na tú pauže. Pak Anjo Fear. 1900 na 1200, že to bude to rozlíško správne. Naserem sa dám 1024. 20, 30. Že to neušie.
Bojová. To nemal, lebo už som ho vypržal. Dvaja budú CT. Dvaja CT, máš tam kalach. Tretí tam nie, tretí išiel mid. Bojkovia. Daj mi informaciu aspoň. Nemám. Šiken tvoj nový track? Jasné. Prečo kurva Daj mi 14 za MP7. 9 skúšam? 9. Som dlho nehral. Tak mi počkaj lepšie, akože si 6-7. Aha. Najdujeme mid? Long? Preskoč mi kamarát. Nevidím. Flash. Spodne, veľa spodne. Jeden long pushuje. Long pushing. Spodne. Right. Bože, ten sa mi... Don't buy VP next time this. Pushuje long. Budú viacerí long. Ešte možno viacerí. Mid. Short To jeden. be smoke. Mid beží. Ja som ja... Kde? Už bol? Kde? Na mide bol. Na shorte. Pri B1. Dvaja. Čo ti jebe, to sa nestalo. Porika sa na teba. Ideme malinko. Porika sa na teba pozrel a zrazu... Mi nezabiješ. Stres. Ja som mu do chrbta tiež vysekať. Ideme malinko. Skoro sa bude takúvať do toho rohu skurveného. 9-9. Bože môj. You wanna push middle, maybe? We can try, yes. Brúda, chybí ti niekdy RP, či vôbec? Vôbec. A možno príde nejaký čas, keď ma to bude zaujímať. Možno ďalší reset, keď bude, keď to oznámia, alebo niečo tam navítam, ale... Už som ti bol, ne? Hej. Two up. Long, no. Tam sú dva. Čakajú. Ja to dupnem. To je kokot? Či čo? No to je spálené. Oni majú long voľný. Teplý kokot. Oni čakajú no aj za smoukami, jak opice skurvené. Long. Guys. Guys. Smočiky si dajú, ne? Jasne. Ramp. Dobre, 9-9. Dobre. 9-9. Malý kolega, co tady, že povieš. Dobre, idem sa zakempiť na Bčko. Názor, otáznik? Hodím nejde, hej, rest. To bol Nepreskakuj, hodím testovací nejde. do noče. Do dverí. To guru skúša. Názor, otáznik. Zrovna takú pičovinu tam dáš? Dark. Do dvoch preskakovať. Tam stále v darku. Dobre. Short push. It's arrow. Máš to bomba? Aj na môj kontakt. Neviem, či máme mid pokrytý, ale... Nemáme. Something Mid mid. to be smoke. Aj na môj kontakt rest. Je na kous. Me to sa be, pozerať do me to be, konca. me to be, me to be, me to be.
Drž okno. Okno drť. Púcham ti tunel. Dobre. Na mide. Počkaj, není do piči, to čo bolo. Jako kam mít, Fir. I leave me middle. Máme bombu? Váže na longu. Short. Beží ja. Chceš zobrať akáčku a bemku? He's low HP. Povedz čas dvoch. Goose, maybe. Tebe ja odesí. Na zamba. Rampa. Dobre! 1v3 no. 1v3, ty kokot. To nevieme prehrať, chlapci. Lepší no. Dobre, vypoď ďalšie kolo. Ja budú mať na vypo, ale... Tu sa nič. Dostal 2 hity dostal. A mám 8 pohečku. Be fair. B coming, B. More upper tunnel, one big. Vietím to na seba, hej? Čo nám ide? Dal som na to bine? Viem pred longom. Na schodoch, na bečku do piči. Skurvenej. Tento môj bejtne mňa, že pušuje bečko, že idem s ním. A on sa vráti späť. Pre Boha. Pekný case. Pôjdu Firovi na long asi. Jeden auto na long, 2 long. Už je na nich, stiahnite. Vážne na longu, dobre to má chytené. A Draky dlží lovre. Takže pohoda. Token, choď niekde na CT s tým scoutom, pomoc We're going back Firovi. to this for me. Ale on... Nice VH. Kde? Na tom ide. Už je pušovaný? Nie, Nice, bro. pred longom ako keby. Ja viem, Pôjdu že ti jeden bol long, spodných. Ten nebol nikto spodných. Idú long. Dvaja long. Zapálil sa Long. to. Kurvy. Majú wallhack. I hide. Ako je to možné? To je na Gandalfovi, sa skrýva. Samozrejme, že to je. To je zaujímavé ináč. Dobre. Nie. Ten je veľmi dobrý ináč ako. To je Team K? The unlucky game. Halúžujem vedel. O dvoch vlastne, o troch. Však o mne vedel. Však O videl si, tebe, ako aj blokuje. o Firovi, aj o hentom kokotovi. O všetkých troch vedel, zaujímavé. Čo mal pozerať? CT alebo long? Keď bol náš nám ide vypušovaný, hore. Na lepšiu hráš stoličku. Ešte jeden. Neviem, či dostal long náhodou. Hodím ti smoke na roh, hej? Token. Ja som sa ísť dovnútra. Najdi 11. Môže byť short, že? Dobre. Môže, no. Na to ide stále. Na to ide. Well, mid pushing one. OK. Two mid. Nedal si ma ani nič, že? 10 HP long. Ja som jebli. Ja som jebli, do chyba som ho netrafil s VIPom! Bomba pre tebou, už utekla. Jeden long 10 HP.
mohli by byť 2v4, to by sme dali. Long má 10. Ty máš dosť, Vášok. to ešte len bude mať dosť, keď tu rozbijem stenu pasťami. Tak ten z longu išiel na top mid, vysvetlíš mi to? 1 HP som mu nechal. Talentovaný jedinec. Nedali sme 2, 4, 6 kvôl po sebe, chápeš to? To čo je, pre boha? Pištol No on na mi vybehol fotke. na long, prefajrol. Hlavu. Ja som mal myslel do chrbáta s vypom, takže pohodička. Folťovica, nikto robí 20 minút otvorí sa. Čer, po CS-ku pôjdeme otvoriť beč, čo nám padlo. Nenápadní sú ako hovno v tráve, ty kokos. Dva tunel, tu tunnels. Program mid. proste. Program na štore. Spodno. Dva top mid, dva Two spodne. top mid. Mid to be smoke. 1x1. Mid to be. Idú ti dva mid, to be. Ešte jeden. To je kokot. Proste Čakal sa na teba. zatočí. Bomb down. You can see. Tak ale Borec sa na teba ani nedíval, nie? Nie, no to čo sa najebal mi Ale hlavu. chodě do piče, zase mi kokot, 74 som mu dal tomu retardovi skurvenému. To čo teraz? Teraz ideme ďalšie. Nemôžem, lebo budeme hrať nejakú pušnú kokotinu, chápeš to? A v nervoch tam idem do tej hry skurvenej. Ani to nechcem ísť hrať. No to by sme mali ísť akože jednu. To pojeme hneď potom. Chlapci, sme nemohli prehrať takúto hru. A prečo má niekto, kto má akože 5000 rating 20 na Počkaj, sem sa naskenal takto kóda. Daj analýzu, Mišo, vyjeb tam Excelovskú tabulku nejakú. Práve som našiel analýzu, chlapci. Viete, aká je analýza? Že 1400 elo facey nám dal na piču. Dobre? Turek. Tak čo od neho viac chceš? 1400 elo. Peak elo na facey za 450 hier je 1511. To je level Grinch. Takže level Grinch príde a Dobre, vypínam to. Každý čítaje v tej hre. Koľko mám rating? Pozri sa, lebo neviem, či náhodou som ešte oné. 1024 000 tuším.